Čaute, takže už je piatok ráno, asi pol šiestej, teraz som vstal, váha je tam stále 92,8 kg, tak neviem, či sa mi to podarí stiahnuť. Môžete sa pozrieť trošičku, ako to vyzerá. Nohy stále pomerne zaliaté. Ale už to padá z nich. Brucho tlusté ako stále. Ale stále mám veľmi prázdny vrch, veľmi prázdne. Ten vrchne svaly tela, tak zase to budem musieť presacharidovať. Včera som tam dal nakoniec až 900 g sacharidov. Aj tak to bolo mäkké a prázdne. Tak ešte vám spravím krátke video z toho, čo budem jesť a tak ako včera. Veľmi, veľmi veľa toho sa tam nezmenilo. Teda na dneska už úplne bez tréningu, bez kardia, veľa pozinku, čo sa bude dať. Aj keď budem len cestovať vo vlaku zo 5 hodín, tak aj tam budem trochu napínať svaly staticky, aspoň v sede a tak. Mal som pripravených zase 400 g z toho, z tej zmesi vločiek, banánu a tak. A potom 300 g zo zemiakov, teda dokopy 700, nie 500, ak som povedal pred chvíľou. Ale určite tam pridám ďalších 300 g aspoň s burizonou a možno aj piškotou, lebo úplne tie svaly sú prázdne, ako keď vyfúčime feedloptu, tak tak vyzerajú aj hlavne ruky, vrch. To musím zmeniť do soboty. Váhu neviem, nejak neriešim extra, do tej 90-ky sa nechcem obchať. Bolo by to asi lepšie, no ale nechávam tomu voľný priebeh, uvidíme. 2,5 kg, vyše 2,5 kg mi ešte treba dať dole do večera. Za nejakých 18-17 hodín. Je to reálne, uvidíme. No, tak priebehu dňa zase budem informovať. A ešte bielkoviny, zase ako včera, 5 bielok na raňajky a 600 g mesa v priebehu dňa. Na nejakých 4-5 porcií to rozdelím, to meso. A tuky na nule, sol na nule, ešte s doplnkou všetko ako včera budem mať, komplet tej doplnky, suplementy, tie vitamín C, omega 3, aj trochu kardilanu tam dám, magnézium, tú kyselinu, alfa lipovú, a ešte ráno si dám multivitaminový komplex a to je všetko s doplnkou, žiadne BCAčka, glutaminy už netreba. A tak. Tak zase sa vám hlásim už teraz z Dubnice. Už sme sa ubytovali. Oholili sme tú medveďu srsť. Trvalo to trochu dlhšie. Oholiť to celé. Tak dal som si sprchu a ideme na váženie. Uvidíme, koľko naváži. Čaute. Takže zase som tu. Konečne je tento deň za nami. Trošku náročnejší, ako som myslel. Ale úspešne sme to zvládli všetko. Navážil som 92 kg, tak to bude open kategória. Budú tam sami ťažkí borci, tak som zvedavý, koľko ich skončím. Je nás tam dokopy 19, tak bude to veľmi ťažký boj. Farbu už mám dve vrstvy na sebe, hej. Nohy vám ukážem trošku, ako to vyzerá. Idem teraz už len spať. Možno ešte dačo zjem, nejaké tie sacharidy, nech to v noci naplní. Trošku sa forma zlepšila, ale nie je to nič moc, stále som taký plochý, prázdny. Nie som vôbec s tým spokojný. Niečo robím zle v tom, tak musím ešte vychytať tie detaily na konci a na budúcu prípravu to bude, hádam, lepšie. Tak a to je na dnes všetko. Dobré ránko, konečne máme sobotu, deň súťaže, takže som sa dočkal. Je 5 hodín ráno, teraz som stal, že trošku skontrolujem, či farba nejak zišla, či sa niečo stalo s tým. Všetko je úplne v pohode, jantanu môžem odporučiť. Vôbec sa celú noc som nezašpinil perinu, nič som tam nedával a celá je čistá. Úplne farba drží krásne. Môžete vidieť.
Niečo tu. Natočím vám. Sucho v písku mám strašne. Suchoty mám také, že už by som vypil aj niečo, ale musím ešte vydržať. Idem trochu cukrovať zase. Postupne tam budem už dávať len dneska piškoty a burizony. A tak. Piči. Čaute, tak hlasím sa vám posledný krát z tejto série videí z prípravy na súťaž. Už som doma trochu unavený, ale za to pekne najedený. Môžete pozrieť na moje plné brucho. Vyzerá ako lavor. Skončil som nakoniec na 12. mieste. Nie som z toho bar značený, no ale do prípravy som dal všetko, tak iba ten záver mi zase trochu ušiel. Ale nevadí, na budúce to bude zase o niečo lepšie. Súťaž hodnotím pozitívne, všetko tam bolo celkom OK. Farba na normálnom svetle vyzerala veľmi dobre, ale na podiu to až také dobre nebolo. A čo ďalej vám poviem, idem sa teraz pekne najesť, pár dní budem držať stravu takú ležernú, cvičiť neprestanem, stále budem cvičiť a už od takej stredy, štvrtku začnem poriadnu dietnu stravu, ale pridám tam dosť sacharidov a hlavne tukov, čiže pôjde to už ľahšie a bude to taká kvalitná objemovka. A niečo tam nalepím a o rok možno zase ďalšia súťaž. Už dúfam, že lepšia forma na súťaži bude. A tak, zase budeme točiť nejaké videá, nejaké rady na tréning, niečo o varení. Ak sa máte na čo tešiť, ahojte.